Kde bolo, tam bolo, bol koniec jedného festivalu a 4 muzikanti sa ocitli na jednej autobusovej zastávke. Spolu tam stáli a sedeli a liezli si na nervy, netušiac koľko je hodín. Veď každý bol úplne iný. Napríklad tento mladík. Hodinky vymenil za lístok a mobil predsa pôsobí na mozog ako mikrovlnka. Táto mladá dáma naopak neurobí bez mobilu ani krok, ani úsmev, a tak sa jej vybil. Iní smoliari zase mobily postrácajú. Normálne im samé povyskakujú z vreciek potvory. A sú aj takí, ktorí si myslia, že sú lepší ako ostatní, aby s nimi zdieľali akékoľvek informácie, trebárs aj koľko je hodín. A hlavne keď technika prestane fungovať. Keď sa však nedarí odhadnúť čas z polohy slnka a nedá sa nič zistiť ani z potrhaného harmonogramu odchodu autobusov, príde rad na alternatívne riešenia. Najlepšie také, ktoré sú zaručene bezpečné. Autobus a priateľstvo medzi muzikantmi boli v nedohľadne. Rozhodli sa ísť si každý svojou cestou, lebo aj tak nikto z nich netušil, čo by mohli robiť spolu. Nakoniec autobus prišiel a smola, že odišiel prázdny. Tak naši muzikanti sami blúdili lesom na vlastnú päsť. Svetielko, ktoré uvideli v diaľke, ich prilákalo bližšie a túžba po odpočinku v krytom príbytku sa im pozdávala. Strašne sa však navzájom vyľakali, keď sa postupne, nevediac o sebe, vynárali s tmy. A z toho strachu si začali predstavovať, že chalúbka nie je až taká priateľská, ako vyzerá a určite tam číha nejaké nebezpečenstvo. Nakoniec však vyhrala túžba po príjemných veciach, schovávajúcich sa v domčeku. A tak prišlo riešenie, s ktorým všetci súhlasili. Napriek vzájomným predsudkom vedeli, že to, čo ich spája, v čom sú dobrí, je hudba. A plánom bolo spojiť svoje hlasy a ich silou zahnať nebezpečenstvo. Nebezpečenstvo? Skutočnosť bola našťastie úplne iná. A tak možno žijú všetci spolu šťastne uprostred lesa, až kým nepomrú a spievajú.